Ahojte rybári a rybárky, ja vás vítam pri ďalšom videu. Dneska sa nachádzame na rieke Muráň, ja sa tu pokúsim chytiť nejakého pstruha na larvy od firmy Swimy. Mám tu aj dve wobleríky, jeden je v podobe nejakého chrobáka alebo chrústa, jeden je v podobe cvrčka. Sice mi veľmi počasie nepraje, keďže práve dopršalo, je zdvihnutá hladina, všetko to tu pláva, je to rozvírené. Uvidíme, čo sa bude diať, poďme na to. Toto sú oni, larvy od firmy Swimy. Merajú 4 cm a sú nadypované silnou krevetovou arómou. Sú dostupné v 4 farbách, tmavozelené s červenými flitrami, vo fluozelenej s nejakými takými trblietavými flitrami, hnedá a biela s nejakým holografickým odrazom. Ja si pre začiatok vyberám túto bielu larvu, takže toto je wobbler Swimy Bug Crank. Je to napodobenie na nejakého chrobáčika. Myslím si, že tento rok by mohla celkom dobre fungovať, keďže máme chrústy. Je to také dosť podobné. To, že ja idem skúsiť na toto chytať pstruhy, neznamená, že toto sú wobbleríky, alebo teda celkovo aj tie larvy nie sú iba nástrahy na pstruhy. Kľudne sa na to podľa mňa dá chytiť nejaký jalec, ostriež, boleň a podobne. Tento wobbler meria 28 mm a váži 2 gramy. Ďalší kúsok je wobbler Swimy Cricket Crank, takisto výborná nástraha na ostrieže, na jalce, na pstruhy. Meria 37 mm, váži takisto 2 gramy. Takže dámy a páni, po asi 3/4 hodinke nádzovania som sa rozhodol, že kašlem na to, začalo fakt dosť pršať. Idem domov sa vysušiť, zohriať. Aj o tomto je rybačka, takže dnes bez záberu. Teším sa na ďalšie video. Ahojte.